Vážení priatelia, prajem vám pekný deň. Dneska je útorok, máme po veľkonočných sviatkoch. Predpokladám, že ste si ich strávili v kruhu. Čiže vítam vás na dnešnom informačnom webinári spoločnosti Sky World Community. No samozrejme, ako už viackrát som povedal, toto je možnosť, príležitosť, na ktorej sa môžete. Dnes vám predstavím našu spoločnosť, predstavím vám technológiu, za ktorou sa zaoberáme, predstavím možnosti spolupráce, respektíve možnosti nejaké vedľajšie príjmy. Čiže poďme všetko po poriadku. Predtým, ako začnem, by som vás chcel poprosiť, dajte mi spätnú väzbu do čatu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku. Akoľko dneska ten internet strašne kolíše, mňa asi 8-krát vypadol systém. Pán Košľak, počuť, Juraj, počuť, vidieť. Predpokladám, že na základe tejto spätnej väzby ma všetci vidíte a počujete. No, nachádzame sa v zložitej situácii, čítam správy z rôznych zdrojov, no sú veľmi zvláštne niektoré predpovede, ktoré nás čakajú. A ja viem, že veľa ľudí je na pochybnostiach, proste čakajú od vlády, od nadriadených orgánov, aký postup bude ďalej, ale keď som si tak sumarizoval tie správy včera po obede, som mal tak trochu čas, tak mi vyšlo z toho to, že naozaj veľa vecí sa mení. Nie len ten koronavírus mňa osobne znepokojuje, ale znepokojujú ma všetky tie ostatné pohyby, ktoré sa dejú niekde v pozadí a vychádzam z toho len jedno jediné, že keď bude po tejto karanténe, keď bude po tejto pandémii, ten svet bude úplne iný, aký bol predtým. Necháme sa prekvapiť, máme ešte samozrejme chvíľku času sa na to obdobie, ktoré prichádza, pripraviť. Lebo ak si niektorí z vás myslia, že proste bude sa pokračovať tak, ako keď sa prestalo, ich indícia, osobne si myslím, že nie. Že ten svet sa preformátuje úplne, úplne iným spôsobom a ľudia budú mať čo robiť, aby ten nápor, aby sa vedeli prispôsobiť. A toto je práve tá jedna z foriem, jedna z možností, kde naša spoločnosť ponúkla tú možnosť, rozšírila možnosti, aby ste sa dozvedeli informácie o našej spoločnosti, aby ste sa dozvedeli informácie o, ako som už hovoril, o tej možnosti, ako vylepšiť jednak svoju finančnú situáciu a ako sa pripraviť na to obdobie, ktoré príde. Samozrejme, tak ako je tu napísané na tomto prvom slajde, tento dnešný deň, tento dnešok môže byť aj vašim štartom do budúcnosti. Samozrejme, je to na každom z nás. Dovoľte sa mi predstaviť predtým, ako začnem prezentáciu. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. So spoločnosťami Skyway spolupracujem od roku 2015. Samozrejme, ktorý som urobil svoju prvú investíciu. Od decembra 2017 som na pozícii top experta, som členom vedenia spoločnosti Skyway Community. Doplnil som niektoré slajdy do mojej prezentácie na základe toho, že som dostal viacero mailov a ľudia mi telefonovali, že pán Solár, pán inžinier, povedzte mi tu ešte raz to meno toho maliára, ktorý v roku 1914 mal tú víziu, že ako by mala Moskva vyzerať o 200 rokov, tak tu ho máte, je to síce v ruštine napísané. Tí, ktorí z nás ešte sa učili tú ruštinu, tak s tým nemáme problém. Maliar sa volá Einem. Maliar Einem
V roku 1914 namaloval súbor obrazov, ktorým dal názov, že Moskva o 200 rokov. A všetky tie obrazy mali jedno spoločné, že vyjadrovali alebo ukazovali nám tú vtedajšiu situáciu v doprave a Maria Reinen dokreslil do tých obrazov pasáže alebo časti, kde on predpokladal, že ako tá doprava sa bude vyvíjať a ako tá doprava bude o 200 rokov v Moskve. Bolo to v cárskom Rusku. Ja som už veľakrát hovoril, že obdivujem umelcov, ktorí majú víziu, ktorí namalujú také obrazy, o ktorých som momentálne hovoril. Filmári, ktorí natočia film, ktorý sa nám po prvom pozretí zdá ako sci-fi, ako science fiction, že to je proste nejaké vymyslené. A potom postupne zistujeme, ako roky ubiehajú, že to sa tam vidí. Ja som toto videl v tom filme a už to tu máme. Čiže aj z hľadiska tohto maliára Einema, keď maloval tieto obrazy, ja ukážem dva z jeho malieb. Jedna malba, vidíte, že tu sú autá, ktoré vtedy v cárskom Rusku premávali, ale čo mňa fascinovalo, že namaloval nejaký dopravný systém na druhej úrovni. Tu sú kolejnice, pozrite sa, a nejaké vagóny. Na tom druhom obraze je takisto vyjadrená nejaká situácia, tu je nejaká nehoda, ako predpokladám, toto policajt riadi ľudí, aby asi nechodili k tej nehode, ale čo mňa opäť fascinovalo, že na tomto stožiári, pozrite sa, opäť nejaký dopravný systém na druhej úrovni, to je nejaké lietadlo. Čiže takto predpokladal, takúto víziu mal maliar Reinen a ako som už spomínal, dal tým súboru obrazov, ktoré namaloval názov, že Moskva o 200 rokov. Ja pripomínam Einemovi, že my sme jeho víziu predbehli o 100 rokov. Ale napriek tomu, že sú takéto vízie, čo z tohto vzniklo? To je realita dopravy. Tieto obrázky sú reálne, toto je zo Spojených štátov. Skúste spočítať tie jazdné pruhy, koľko ich je tam. A tieto dva obrázky sú typické z Ázie. Ja som pochodil, veľa krajín som navštívil v Ázii, veľa krajín som navštívil v Afrike, v Južnej Amerike. Tie obrázky sú všade rovnaké, alebo tá situácia v doprave je všade rovnaká. Jedným slovom katastrofa. Vedci a odborníci hovoria, že do roku 2050 sa početá zdvojnásobne. Ja si to naozaj neviem predstaviť, lebo keď si predstavím, že početá bude dvakrát viac ako momentálne, no ako budeme s tou dopravou fungovať. To je typický obrázok z veľkých prístavov. Ja som na vlastné oči videl situáciu napríklad v prístave v Uruguayi Montevideo, ktoré je taká vstupnou bráno pre Južnú Ameriku. Z tohto prístavu sa rozváža tovar viac menej v celej Južnej Amerike. No tam som videl kontajnery naokladané do výšky 5-6 poschodových budov. Čakali na odvoz. Každý kontajner potrebuje jeden kamín. Čiže je to ohromný nápor na transport, ohromný nápor na dopravné systémy. Poďme sa vo všeobecnosti pozrieť, s akými problémami sa boríme v dnešnej doprave, a nielen doprave. Vyťaženie dopravných ciest. Áno, máme možnosť v dnešnej dobe vidieť preťaženie dopravných ciest už v takých aj menších okresných mestách, kde ešte problémy pred 5 rokmi neboli. Tu vidím Dunajskú stredu, Šalu, Galantu, Nitru, že už musíme čakať v zápchách. Nedostatočná bezpečnosť. 1 500 000 ľudí zomiera každý rok v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny ľudí sú poznačené do konca života ako invalid. Viete, sledujem štatistiku, tak vám poviem jednu informáciu, že máte 15 krát väčšiu pravdepodobnosť, že vás zrazí auto, veď vyjdete na ulicu von
akože vás napadne koronavírus. To je fakt. Ďalším kardinálnym problémom je znečisťovanie životného prostredia. No ja si nemyslím, že Kréta nás zachráni. Ale opäť, podľa odborníkov, pokiaľ ľudstvo neurobí rázne kroky v zastavení znečisťovania v priebehu 10 rokov, nasledujúcich 10 rokov, tak o 10 rokov dospejeme k bodu, z ktorého už nebude návratu. Už nebudeme môcť tým nič urobiť. A ja nechcem našim deťom, vnúkom zanechať takúto planétu znečistenú. Vysoká energetická spotreba. Jeden je fakt, že väčšina doteraz prebiehajúcich vojen boli vojny o získanie surovín. Vojny o získanie energii. Dokedy proste budeme zvyšovať každý rok fundovanie našej matičky Zeme? Áno, sú nové technológie, ale z roku na rok sa zvyšuje spotreba energii. Potom sa nečudujeme, že proste vyzerá ten svet tak, ako vyzerá. Ja by som vám dneska chcel trošičku priblížiť riešenie, lebo keď budeme hovoriť o problémoch a nebudeme hovoriť o riešení, nič nám to nepomôže. Teraz sa nachádzame v období, keď už je potrebné urobiť rázne kroky. Nielen hovoriť o tom, že máme tam problém, tam problém, tam problém. Tých problémov je strašne veľa. Je potrebné tie problémy riešiť. Pozrite sa, ja som pochodil viaceré krajiny Blízkeho východu, arabské krajiny, Bahrajn, Katar, Spojené arabské emiráty. Arabi dokážu vybudovať krásne cesty. Takže dnes príde púštna búrka, tam, kde bola včera cesta, dneska je piesok. Videl som zrútené mosty po záplavách. Začiatkom tohto mesiaca v Taliansku sa zrútil ďalší most. A tých tragédií bude čím ďalej, tým viac, lebo na opravu, na údržbu tých mostov nie sú zdroje. Zažil som nejednu kalamitu na Slovensku, snehovú, keď asi pred 7 rokmi nás zasypal sneh, nás ostali sme odrezaní v Starom Smokovci, v Starých horách, za Banskou Bystricou, keď 2 dni pred Novým rokom napadlo vyššie metra snehu. Ako riešiť tieto situácie? Totiž to my tým našim prístupom a tou organizáciou fungovania ľudstva neničíme len samých seba. Ničíme aj zvieratá, ničíme životné prostredie, ako som hovoril, celú našu planétu. Áno, v tomto čase sa dostáva elektromobilizmus. Že v niektorých krajinách sú veľké výhody, keď si človek kúpi elektromobil. Takže ten elektromobil potrebuje elektrínu. A tá elektrina sa musí niekde vyrobiť. Väčšinou v elektrárni, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne. Otázka, kde s nukleárnym odpadom? Áno, niekde možno to prostredie vylepšíme, ale niekde to veľmi zhoršíme. Ale nezabránime získavania ešte viacej surovy. Ťažby viacej surovy. Takže opäť neriešime ten kardinálny problém vo všeobecnosti. Riešime len možno nejakú časť. Som čítal jednu štúdiu, ktorej sa hovorí o Slovensku, že keby na Slovensku momentálne by sme vymenili všetky dízlové autá, vrátane kamiónov za elektromobily, aby sme potrebovali ešte jednu Mochovce postaviť. Čiže opäť, ako ten problém nie je riešený. Áno, ľudstvo sa pokúša stavať dopravné systémy na druhej úrovni, nad zemou. Totiž to je jediné riešenie do budúcna. Postaviť čím viac dopravných systémov na druhej úrovni. Lenže za akú cenu? Toto je magneticko-levitujúci systém. Pozrite sa na tú konštrukciu. Spotrebu materiálov, betónu, ocele a tak ďalej, špeciálnych materiálov. 1 kilometer takejto trasy začína, tá investičné náklady začínajú pri 70 miliónoch dolárov. Jeden jediný kilometr.
Ktorý štát si dovolí postaviť celoštátnu, celonárodnú sieť z takéhoto dopravného systému? Ani Nemecko, ani Spojené štáty, ani Čína, ani Rusko si to nevedia dovoliť. To sú ohromné výdaje. Áno, v Nemecku sa začali stavať, myslím, dve trate sa postavili po vojne na druhej úrovni, lenže už to nefunkčilo. Pozrite sa na tú konštrukciu, na tú monštru. A Čína ako krajina, ktorá tiež prišla na to, že riešením pre budúcu dopravu je dopravný systém na druhej úrovni. Takže pozrite sa na tú monštru, koľko ocele tu je spotrebovaných. A sa dá takáto konstrukcia postaviť hoci kde v meste? Myslím si, že nie. Máme lanovky. Ja som videl vo Vietname, bol som v meste Da Nang, kde je postavená najdlhšia lanovka na svete. Som sa vyviezol k Zlatému mostu, ktorý držia takto dve ruky. Krásne miesto, lenže to tiež nie je všeobecné riešenie všade využívať lanovky. Lebo proste tieto systémy, ak ste boli v starom Smokovci a ste sa viedli zubačkou, som mal úžasný zážitok, sa tam nezabudnem nikdy v živote, ako 6-7 ročný zo školy som tam bol prvýkrát. Takže tiež to nie je riešenie pre dopravu v horských oblastiach a v kopcovitých terénoch. Niekde sa to dá využiť. Aby som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway. A keď som hovoril v úvede o sci-fi, o science fiction, tak možno, že na prvý pohľad vám toto tiež pripomína nejaké sci-fi. Ale môžem vás ubezpečiť, že tieto technológie, tieto dopravné systémy sú už dnes prevádzke, sú ocertifikované a naša spoločnosť je pripravená práve tento rok priviesť túto technológiu na svetový trh. Máte tu možnosť vidieť kombinovanú koľajdicovú estakádu, na ktorú momentálne môžeme umiestniť až 4 druhy nezávislých doprav na sebe. Môže tam byť vysokorýchlostná doprava, mestská doprava, medzimestská doprava, taká turistická, ľahká doprava, aj nákladná doprava. Na jednej koľajdicovej estakáde. To sú reálne obrázky a môžete si ich overiť na internete. Môžete si ich overiť cez Google Map. Máme vybudované konštruktno-certifikačné centrum v Bielorusku, 60 km od Minska, v dedinke Marina Gorka, o rozlohe 37 hektárov, kde väčšina dopravných systémov je ocertifikovaná, odskúšaná. Už viac ako 3 roky sa skúšajú tieto technológie. Toto sú reálne obrázky. Tento dopravný systém sa nazýva Unibike a sú to všetko kolejnicové systémy, ktoré sú v tých kolejniciach sú natiahnuté ocelovo-uhlíkové struny, ktoré určujú a sú napnuté. Tá pnutosť určuje nosnosť tej kolejnice. Tá kolejnica, ktorú vidíte na tom obrázku, nie je hrubšia ako môj mobil. Sú vyrobené z kompozitných materiálov a vnútri je ešte špeciálna antikorózna zmes. Tie kolejnice vydržia minimálne 50, 70 a 100 rokov. Tuto máme ďalší obrázok mestskú dopravu. To je taký sekciovaný typ. Týchto sekcií môže byť samozrejme viac, 4, 5, 6 podľa nutnosti na kapacitu. Ďalej môžeme vidieť, toto je síce fotomontáž, toto je z Rigi, sa porovnáva náš dopravný systém napríklad s výstavbou takéhoto mostu. A keď máte trošku fantázie, tak toto si môžete predstaviť ako Bratislavu, most cez Dunaj, SMP. Čo je typické pre tento most? Tiež tento most držia struny. Natiahnuté struny, ktoré sú opnuté k stožiaru. Takisto, ako som hovoril, že v našich koľajniciach sú tiež uhlíkovo-ocelové struny, ktoré svojou pnutosťou, napnutosťou určujú nosnosť koľajnice. Pozrite sa, kapacita našej dopravy
hodinou aj 20 tisíc cestujúcich za hodinu. Ak porovnáme investičné náklady a prevádzkové náklady, je nepatrná k potrebným nákladom udržiavať tento most prevádzky. A keď už ideme do detailov, tak si môžeme kľudne povedať, že celá táto šírka mostu, ktorá je 7, 8, 10 metrov, možno viac, túto masu materiálov sme my položili do našich kolejníc, lebo tie kolejnice plnia tú istú funkciu ako tento preknutý most. Čiže porovnáte len také investičné náklady. Dokonca tieto stožiare, ktoré sú tu, by tu ani nemuseli byť v skutočnosti, nakoľko 600 metrov môže byť vzdialenosť medzi dvomi stožiarmi, aby medzi tým boli nejaké podporné systémy. Keby sme mohli k týmto dopravným systémom v Bratislave spojiť každú ulicu, ktorá ústi k Dunaju, z bratislavskej strany, s petržalskou stranou. Vidíte, že, ako som hovoril, že tá pnutosť tých strún, ktoré sú umiestnené vnútri tých kolejníc, určuje nosnosť. Tuto je na tých istých tenkých kolejniciach 14 miestny unibus, ktorý má určite vyššiu hmotnosť. To vidíme náš klenot, dopravný systém Univiot, tiež reálny obrázok z ekotechnoparku z Marinej Gorky. Tento dopravný systém dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Je našim klenotom. Riešenia pre nákladnú dopravu. Náš najľahší dopravný systém Univiot pre dve osoby využiteľný, samozrejme v horských oblastiach, v kopcovitých oblastiach, napríklad aj lyžiarských strediskách, prispôsobiť, aby sa lyže dali dať zvonka alebo snowboard. Vidíme dopravný pás, ktorý sa môže vybudovať aj tu až do vzdialenosti 100 km. Priamo z báne, kde sa ťaží surovina, aby sa tá surovina dostala k spracovávateľu. Tu máme dopravný systém pre sypké materiály, kvapalné aj plynné materiály. Ďalej. Vidíte kombináciu dvoch dopravných systémov, mestský dopravný systém a medzimestský dopravný systém. Tu v pozadí vidíme našu stanicu. To je fotomontáž, ale ukazuje, ako sa dá skombinovať mestský dopravný systém s prepravou morských kontajnerov. Tuto je riešenie pre prístavy. Priamo z lode vyložiť náklad na to miesto, kde ten náklad je určený, napríklad do skladu a potom už do skladov dopravovať ďalej. Poďme sa pozrieť na spotrebu týchto dopravných systémov. Vybral som vám dva príklady. 14-miestny unibus v rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Keď prepočítame elektrickú energiu, ktorú spotrebuje tento unibus, nakoľko všetky naše dopravné systémy sú poháňané čistou energiou, využívame na to samozrejme elektrickú energiu, využívame na to veterné turbíny, ktoré sa stávajú na našich stožiaroch. A využívame takto aj solárne panely. Čiže po prepočte spotreby elektrické energie na kilogram paliva alebo na liter paliva, tento 14-miestný unibus má spotrebu 0,12 litra na jednu osobu. Keď vynásobím 14-tými, tak mi vyjde nejakých 1,68. 1,68 litra pri rýchlosti 100 km na vzdialenosť 100 km a odveze to 14 ľudí. Ďalší príklad, náš Univiot, 6-miestný, s rýchlosťou 500 km za hodinu, na vzdialenosť 100 km, spotreba 0,93 litra na jedného pasažíra. Vynásobím 6-tými, znamená, že nejakých 5,8. Čiže opäť veľmi nízka spotreba. Pripomínam čistej energie. Poďme sa pozrieť na druhé veľmi dôležité parametre, ktoré sú veľmi dôležité z hľadiska nových dopravných systémov pre 21. storočie. Tieto parametre by mali dodržiavať nové dopravné systémy a budú.
Poďme zrovnať náš dopravný systém spoločnosti Skyway napríklad s električkou, s kamionovou dopravou, monorail, čiže jednokolajka, s leteckou dopravou, metro, magneticko-levitujúcim systémom, železničnou dopravou alebo morskou dopravou, čiže lodnou dopravou, alebo aj s kabínkami, lanovkami. A sa poďme pozrieť na investičné náklady v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami. Skyway technológie je stále vyobrazená zelenou farbou. Pozrieme sa na druhý veľmi dôležitý parameter, prevádzkové náklady. Pozrieme sa na spotrebu energie, kapacitu. Moskovské metro je považované jedno z najväčších vo svete, prepraví za hodinu maximálne 40 000 cestujúcich. Náš dopravný systém prepraví až 50 000 cestujúcich za hodinu. Hovoril som o veľmi dôležitom faktore znečisťovania životného prostredia. Pozrite sa. Nehotovosť. Čiže to sú parametre, to sú hlavné kritériá, s ktorými sa borí ľudstvo od tej doby, odkedy sa vynašla doprava. Odkedy sa zdokonalovala doprava. Poďme sa ešte raz pozrieť na tie problémy, o ktorých sme hovorili na začiatku. Hovorili sme o preťažení dopravných ciest. Náš dopravný systém sa buduje na druhej úrovni, po výške 5, 10, 20, 30, 50 metrov. Nezavadzia nikomu, nezavadzia ničomu. Čiže môžeme ho budovať všade vo svete, aj v púšti. Nedostatočná bezpečnosť. Na našich dopravných systémoch sú používané najprísnejšie bezpečnostné systémy, najmodernejšie. Sú tam rôzne kamery, senzory, čipy, ovládače bezpečnostných systémov, sledovanie okolia 300 metrov okolo trasy, sledovanie lietadiel, sledovanie dronov, sledovanie osôb a predmetov pred tým dopravným systémom na Zemi a tak ďalej. Komunikácia týchto dopravných androidov. Tieto androidy sú plne automatické. Bez zásahu človeka dokážu medzi sebou komunikovať a pomôcť. Napríklad, ak by sa náhodou niečo stalo, počas prepravy. Samozrejme, že jedna vec, dodržované sú všetky bezpečnostné protokoly, všetky bezpečnostné predpisy, ako tých ľudí dostať z tej druhej úrovni dole na prvú. Ale samozrejme, je tam vybudovaný systém, kde si dva tieto androidy odkomunikujú ten problém a ten druhý príde na pomoc, pripojí sa k tomu poruchovému, keď už tak mám povedať, a odťahne ho do najbližšej stanice. Tu nehrozia zrážky, tu nehrozia dopravné nehody. Nehrozí smrť cestujúci. Znečisťovanie životného prostredia, hovorili som, že sa používa čistá energia. Veľmi nízka spotreba. Vysoká energetická spotreba, ďalší problém. No, ukázal som spotrebu našich dopravných systémov. A podobnú spotrebu majú všetky naše dopravné systémy. Takže máme riešenie, máme východisko a môžeme k tomu pomôcť. Každý môže priložiť ruku k dielu. Každý sa do tohto senzačného projektu môže zapojiť. Ešte je možnosť. Kto rozvíjal túto myšlienku? Otcom myšlienky studnovej dopravy pán Anatolij Eduardovič Junický, je to ruský vedec. Je to člen asociácie kozmonautov Ruska, predtým Sovietského zväzu. Môj dobrý priateľ, veľmi často komunikujeme, ktorý povedal, vytvárame odvetvie dopravy a infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Generálny dizajner Skyway Anatolij Junický. Na touto vetou je povedané všetko. Aký veľký je tento projekt? Čo ovplyvní? Aký veľký biznis je za týmto projektom? V spoločnosti Skyway sa zúčastnili
viacerý celosvetový výstav. Prvýkrát sme našu technológiu predstavili odbornej verejnosti na výstave Innotrans 2016 v Berlíne. Tu bol na stánok, len sme mali stánok. Vystavovali sme tam Unibus a Unibike. 14-miestný Unibus a 2-miestný Unibike. Pozrite sa, koľko ľudí čaká na to, aby videlo našu technológiu. A tu je spoločnosť zo Švajčiarska, ktorá vyrába kabínky na lanovku. Nebol nikto. Takáto rada ľudí tam bola každý deň, od rána, keď sa otvorili priestory výstavy, až do večera, kým sa to nezatvorilo. Keď viceprezidenti Siemensu sa prišli pozrieť na náš stánok, tak skoro oči vypadli z jamok a s otvorenými ústami tam čumeli na našu technológiu. Pýtali sa, za koľko rokov sme vyvinuli tú technológiu. O 2 roky neskôr sme priniesli na výstavu Berlin Innotrans náš klenot, systém dopravy Unilion, 500-kilometrová rýchlosť za hodinu. To ste mali vidieť tých viceprezidentov. Boli tam reportáže od Japonska, bolo tam tokijská televízia, bolo tam televízne štáby zo Spojených štátov, Európy z viacerých krajín. Pozrite sa reportáže Innotrans 2018 z Berlínu. Je to na internete. Samozrejme, tých výstav bolo viac. Všetky procesy, celá spoločnosť je ocertifikovaná. Hlavná spoločnosť je v Minsku, v Bielorusku. Máme tam vlastné kancelárie, výrobné závody. Toto sú naše kancelárie. Nie v Trnáne, ale vlastné kancelárie. Momentálne máme viac ako 1000 vysoko špecializovaných odborníkov, ktorí pracujú na tejto technológii a pracujú v našej spoločnosti. Sú to konštruktéri, dizajnéri, IT-čkári, špecialisti, inžinieri, technici a tak ďalej. Majú vlastné dielne, majú vlastné laboratória, majú vlastné štúdia na vývoj a vývoj a tak ďalej. Máme vlastný výrobný závod, kde momentálne už sme nachystaní formou Rolling Stock uspokojiť prvé potreby našich zákazníkov, požiadavky. Verte mi, že tých požiadaviek je hodný. Ja mám skôr obavu z toho, že aby sme to všetko stihli postupne vyrábať. Tento rok je rok rozhodujúci, keď táto technológia sa privedie na svetový trh. Začneme budovať prvé adresné projekty. Veľakrát sa ma pýtate, ako koronavírus, táto situácia ovplyvňuje na našu spoločnosť Skyway. Zatiaľ práce pokračujú. V Bielorusku viete, že nie je karanténa. Práce v závode pokračujú. Ľudia chodia do zamestnania, chodia do kancelárií. Všetko ide tak, ako má ísť. Ja som už spomenul v úvode, že sa vybudoval technopark v Marinej Gorke. Je to dedina asi 50-60 km od Minska. O rozlohe 37 hektárov, kde máme 6 druhov dopravy. Väčšina z tých dopravných systémov je ocertifikovaná, to znamená, že certifikačný proces, schvaľovací proces sa ukončil. Technológie sú pripravené na implementáciu na svetový trh. Vlani sme začali budovať druhé naše centrum v Šarži, do Spojených arabských emirátov. V októbri sme dokončili prvú etapu výstavby, kde už na úseku 400 metrov certifikuje sa a skúša sa náš štvormiestný Unibike alebo Unibus, triedy VIP pre arabských šejkov. Ja som mal možnosť sedieť v tom Unibuse, popršievaná koža, vnútri chladnička, odkladací priestor, monitory a tak ďalej, no paráda. Momentálne budujeme 2,5-kilometrovú trasu k americkej univerzite a bude slúžiť ako kombinovaná doprava, jednak na dopravu študentov do tejto univerzity, koľko tam študuje viac ako 50 000 študentov, a jednak sa bude využívať na certifikačný proces na prepravu morských kontajnerov. Tu vidíte tiež tú trasu, ktorá je vyobrazená z iného pohľadu.
a dokončíme momentálne jediný drevený ekodóm Spojených arabských emirátov, nakoľko tam je zákonom zakázané budovať drevené domy alebo stavať drevené domy. A pán Junický dostal osobitné povolenie, osobitný certifikát od šejka Dubaja, od pána Maktuma. Môžeme postaviť tento drevený ekodóm v Šarži, ktorý momentálne sa dokončí a bude súčasťou toho veľkého centra. Na týchto obrázkoch môžete vidieť reálne obrázky nášho unibusu, o ktorom som hovoril pred chvíľou, na tej 400-metrovej dráhy, kde sú dve stanice na začiatku, na konci. A už od toho obrátu tento unibus premáva tam a naspäť, skúšajú sa rôzne rýchlosti, všetky technické, technologické parametre a tak ďalej. A ide ten certifikačný proces, ako máte možnosť vidieť v tých podmienkach, aké sú Spojených arabských emirov, kde sú použité na výstavbu tohto systému iné materiály. Je tam dvojzónová klimatizácia. No proste všetko to je zapracované, aby ten systém bol kladne certifikovaný v tých podmienkach, ktoré sú tam, kde sú tušné búrky. Kde samozrejme nesmie byť výkyv pri vetre, ako sú to pri lanovkách. Keď horák je vietr, lanovku odstavia. Ale toto sú proste anti tie výkyvné systémy, ktoré ako náhle vietor prekočí nejakú rýchlosť, sa aktivujú a držia ten unibus alebo ten unibike v takej polohe, aby sa nevychyloval. By neboli tam výkyvy od toho vetra. Je tam teplo cez deň, 50 stupňov, v noci je zase zima. Čiže tie kompozitné materiály, ktoré sú použité, toto musia všetko znášať. Momentálne výberové konanie na staviteľa nášho prvého adresného projektu priamo v centre Dubaja, kde je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicami. Tento projekt je schválený ministerstvom dopravy Dubaja a bude to financovať vláda Spojených arabských emirátov. Chcem by si zhrnúť výhody tohto dopravného systému. Ja som už hovoril, že je to inovatívny dopravný systém. Budovaný nad zemou, čiže nadzemný s vysokou rýchlosťou. Len pripomína, mestské dopravné systémy majú maximálnu rýchlosť 150 km za hodinu. To neznamená, že v každom čase budú takto rýchlo jazdiť. Tam, kde je možné jazdiť, tak bude tento systém jazdiť 60 km rýchlosťou, tam, kde je možné 80. Ale maximálnu rýchlosť dosahujú 150 km za hodinu. Nákladné dopravné systémy. Maximálna rýchlosť je 120 km za hodinu. A vysokorýchlostné, rýchlosť 500 km za hodinu, sú účinné, ľahko integrovateľné. Toto je veľmi dôležité z hľadiska dneška, nakoľko vieme, že našim cieľom nie je na všetko nahradiť s našim dopravným systémom, vylúčiť mestskú dopravu a tak ďalej. Práve tá integrovateľnosť je veľmi dôležitý pojem. Pozrite sa, v Bratislave každý deň prichádza 200 tisíc ľudí za prácu. Väčšina týchto ľudí prichádza autami. A potom vidíme tú situáciu na diaľnici, vidíme tú situáciu na mostoch, uliciach, s parkovacími miestami a tak ďalej. Všetko je plné. Nemáte nádej zaparkovať niekde v Bratislave, v nejakých uliciach, idete, ja neviem, vybavovať si nejaké úrady, veci, alebo len tak. Nemáte šancu. Čo tak vybudovať veľké také parkoviská, kde by sa odstavovali autá pri vstupe do Bratislavy od centra, od Dunajskej stredy, od Brna. A týmto systémom sa previesť veľmi ľahko, veľmi rýchlo do centra. Odtiaľ rozvoz mestskou dopravou, treba s elektromobilmi, elektrobusmi. Veľmi ľahké riešenie. Popri tom, že existuje mestská doprava. Opäť tí ľudia, ktorí len prechádzajú Bratislavou, cez most, cez most, ktorý je blízko Slovnaftu, si viem predstaviť, proste vybudovať v strede tento dopravný systém. Priateľský životnému prostrediu, o tom som už tiež hovoril.
Poďme sa pozrieť, ako by ste sa mohli stať spolupracovníkom, ale predtým sa pozrieme na históriu, ako to všetko prebiehalo, lebo spoločnosť KG nevznikala len nejakým účelom. Myšlienku začal rozvíjať pán Jurický od roku 1978, odkedy nastáva technologický rozvoj. Bolo treba myšlienku dať na papier, bolo treba proste zorganizovať tým inžinierov, tým expertov, bolo potrebné vyriešiť financovanie celého projektu, čiže alfa omegou takéhoto projektu. Ako som hovoril, potom nastúpili inžinieri. Pozrite sa tú dobu od roku 1978 po rok 2015, to je skoro 40 rokov. Keď nastúpili už inžinieri, aby to celé dávali dokopy. Začala sa výstavba v roku 2015, začala výstavba Ekotechnoparku. V apríli v roku 2016 sme ho prvýkrát navštívili. A boli sme radosťou bez seba, keď som s mojimi kolegami tam videl, že naozaj sa stavia, boli tam zo pár stožiarov postavených, asi tretina skeletu stanice. Ale sme boli pri tom a videli sme, spolu s ostatnými, nás tam bolo asi 6 tisíc z celého sveta. Čiže po roku 2016 nastala konštrukcia. Potom o dva roky, od roku 2018, keď sme nabehli prvý dopravný systém Unibike, začal sa demonstračný a certifikačný proces. Čiže postupnými krokmi. Popri tom sme sa zúčastnili veľkých celosvetových výstav dopravných systémov. A teraz rok 2020 je rokom začatia implementácie tejto dopravnej technológie na svetový trh. Čiže postupne budeme rozbiehať adresné projekty a budovať tento dopravný systém vo viacerých krajinách po svete. Akým spôsobom sa deje, akým spôsobom je investovanie? Chcem pripomenúť, že ten veľký holding s materskou spoločnosťou Global Transport Investment, samozrejme sú tam účastníci viacero spoločností v tom holdingu, nemá 1 dolár, 1 euro drh alebo pôžičky. Všetko sa financuje crowdfundingom, ktorý začal v roku 2014. Nebudem hovoriť o tom, koľko pokusov bolo predtým proste prehovárať banky, prehovárať oligárchov, aby investovali do projektu. Áno, videli v tom fantáziu, ale každý z nich, alebo každá tá inštitúcia, banka, peňažné domy, chceli byť majoritnými vlastníkmi. To prakticky nepripustí. Čiže v roku 2014 apríli začala prvá etapa. A celý ten startupový, tá startupová éra bola rozvrhnutá do 15 etap. Každá etapa bola presne zadefinovaná. Koľko peňazí sa formou crowdfundingu, crowd investmentu má priniesť do spoločnosti? Aké aktivity musia byť urobené, dokončené, aby sa prešlo na ďalšiu etapu? A že sa spoločnosti podarilo plniť tieto predsavzatia. O tom svedčí to, že momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape. Čaká nás ešte 15. aby sa celý startup uzatvoril. Samozrejme, bolo potrebné financovať tento projekt od začiatku a formou crowdfundingu je to ideálny systém všeľudového financovania a na oplátku, že ľudia kreditovali tento projekt, podporovali tento projekt, spoločnosť im podľa presne stanovených podmienok ako zábezpeku dáva podiely spoločnosti. Každý jeden podiel spoločnosti má nominálnu hodnotu 1 dolar. Global Transport Investment v roku 2014 emitovala akcie, ale odtedy je to investícia do súkromného kapitálu. Joint Venture Investment. Samozrejme, v tých začiatkoch tie riziká tohto projektu, ako aj iných startupových projektov, boli veľmi vysoké. Nebola technológia, neboli ľudia, neboli inžinieri, neabsolvovali sme zatiaľ dovtedy výstavy, nebola technológia, nemali sme Ekotechnopark, nebola certifikačná, technológia nebola certifikovaná, neboli zákazky, veľa myšlienky.
Čiže každá fáza v tom startupe má špeciálne stanovené diskonty, tú zľavu. Ja som hovoril, že nominálna hodnota je 1 dolár. A keď hovoríme, že na začiatku startupu tie diskonty alebo tie zľavy boli 1 ku 1500, vydielte 1 deleno 1500, toľko tí prví kreditori, prví podporovatelia zaplatili za jeden startupový podiel spoločnosti. Dotýkam, tie podiely sú dodnes ešte nie sú obchodovateľné. Obchodovateľné sa stanú, keď spoločnosť ide na burzu. A všetky tieto investície sa robia na základe konvertibilnej zmluvy. Tie konvertibilné zmluvy, každý investor má svoju záruku za zabezpeku garancii. Dnes večer o 20. hodine budem hovoriť o dividendách. Pripravil som si špeciálny webinár, špeciálnu prezentáciu. Všetkých vás samozrejme pozývam. Nebude to takáto bežná prezentácia, ako robím teraz, ale bude to webinár špeciál, super špeciál webinár, zameraný práve na dividendy. Zameranie práve na to, ako spoločnosť je usporiadaná, aby ste mali prehľad o tom, čo môžeme očakávať, ako ten celý systém funguje. Momentálne ten priemerný diskont 1 ku 35. Ja vám to približím na príklade. Na to, aby sa človek mohol zúčastniť tohto projektu, boli urobené viaceré investičné programy. A to z toho dôvodu, aby naozaj každý sa mohol tohto projektu zúčastniť, či sú to dôchodcovia, či sú to aktívni ľudia, či sú to študenti. Tie investičné balíky alebo programy sú na splátky, alebo sú jednorázovo. To znamená, že môže byť jednorázová platba, alebo tú platbu je možné rozvrhnúť na niekoľko mesiacov, väčšinou teda 10 mesiacov. Poďme sa pozrieť na taký jeden príklad pri investícii 1000 dolárov. Spoločnosť ako záruku, ako zábezpek, okrem toho, že dostávate samozrejme certifikát, že máte podpísanú tú zmluvu ako protihodnotu. Každý investor dostáva podiely spoločnosti. V tomto prípade pri investovaní 1000 dolárov dostávate 33 tisíc podielov. Podotýkam, sú to startupové podiely, ktoré ešte nie sú obchodovateľné. Obchodovateľnými sa stanú, keď spoločnosť pôjde na burzu. A teraz si predstavte, že je určená nominálna hodnota, ktorá je garantovaná, zaručená aj tým certifikátom, 1 dolár. A postupne vnútorným zhodnocovaním tá reálna hodnota sa približuje k tomu 1 doláru. To je účel toho startupu. Aby postupne tá nominálna hodnota, alebo tá reálna hodnota sa vyrovnala k tej nominálnej hodnote. A s touto nominálnou hodnotou sa ide na burzu, čiže 1 dolár. Čiže dňom, keď spoločnosť ponúkne IPO, Initial Public Offering, čiže pôjde na burzu, v tomto prípade máte v rukách 33 tisíc akcií, je nominálna hodnota každej jednej akcie 1 dolár. Porozmýšľam, čo to znamená. Samozrejme, tie diskonty sú rôzne podľa výšky investícií. Sú to garantované uzavreté investície. Pokiaľ nechcete byť majiteľom týchto podielov, neskôr akcií, môžete byť ich držiteľom. Čo to znamená? Že po troch rokoch, keď ste urobili svoju investíciu, môžete požiadať spoločnosť o vrátenie vašich peňazí na váš účet s maximálne 4% ročným úrokom. Ten úrok, výška úroku, či to je 1%, 2%, 3% alebo maximálne 4%, závisí od toho, aká bude v tom čase ziskovosť spoločnosti. Čiže preto hovorím, preto sú to garantované investície, že neriskujete, že o tie peniaze prídete. Buď budete majiteľom už postupne obchodovateľných akcií a tie potom môžete cez burzu predávať alebo čakať na dividendy, ktoré budú vyplácané každý rok. Alebo sa stávate držiteľom
týchto podielov a potom rokov požiadať o spoločnosť o navrátenie nášho vkladu, našej investície. Tých možností je samozrejme veľa, máme možnosti pre podnikateľov, máme možnosti pre ľudí, ktorí majú našetrené peniaze, chceli by to rozumne investovať. A to je forma, ako uchovať a zvýšiť hodnotu nášho kapitálu. Lebo ak hovoríme o vývoji, o tomto koronavírusu, osobne si myslím, že bude záujem o dopravnú technológiu, ktorá je lacná, neznečistuje životné prostredie, ktorá je rýchla, ktorá je bezpečná. Všetky tieto atribúty tento náš dopravný systém spĺňa. Už vidíte vyššie diskonty, tie zľavy, a prepočítajte 1 deleno 50, koľko vám vyjde 0,02. To je vnútorná hodnota našich podielov momentálne, ktorá sa vyrovná k tej nominálnej hodnote 1 dolar, keď sa pôjde na burzu. Prizvukuje, máme pred sebou poslednú etapu startupu. Rozumný človek nakupuje vtedy, keď je to najlacnejšie. Možnosť investícií, ja tuto mám, toto je starší slide. Už táto možnosť 25 dolárov neexistuje, tie možnosti začínajú pri 50 dolároch investície mesačne. Si tie splátky môžete rozvrhnúť na 10 mesiacov. Vidíte, že výškov investície sa zvyšuje jednak počet podielov a zvyšuje sa diskont. To znamená, že čím viac investujete, tým viac väčšiu zľavu máte, väčší diskont máte. Máme špeciálne programy pre našich partnerov. Tento rok sme vyšli iniciatívne s takým super investičnou ponukou. Ponuka sa volá Balíček 2020, kde za 2020 dolárov dostávate 74 740 podielov s diskontom 1,37. Alebo si to môžete rozvrhnúť na 5 mesačných splátok 404 dolárov a dostávate 72 720 a plus ešte 10% navýšenie. Budúci týždeň, alebo do konca tohto týždňa vyjdú ďalšie 4 programy, ďalšie 4 balíky investícií s veľmi výhodnými diskontami, čiže máte sa načo tešiť. Dostávame sa k záveru mojej prezentácie, ale nedá sa mi nespýtať vás, je tu medzi nami niekto, kto je akcionárom z niektorých týchto gigantov, niektorých týchto spoločností, ako Google, Walmart, Microsoft, Alibaba, Apple, Boeing. Ja sa pýtam z toho dôvodu, že tieto spoločnosti tiež vznikali ako startup. Tieto spoločnosti, niektoré z nich vznikali v garáži. Veľmi dobre vieme históriu Microsoftu, že? Alebo históriu Apple. There is my feel. Boeing. Uplynulo 40 rokov, odkedy boli prvé plány na Boeing a keď Boeing už lietol. 40 rokov to trvalo. Roky uchodia veľmi rýchlo. Pozrite sa, 10 dolárová investícia pred 16 rokmi do Google momentálne má hodnotu 100 tisíc. 100 dolárová investícia do Alibaby v 18 rokoch má hodnotu 1,8 milióna. A tým sa mohol pokračovať ďalej. Prečo by osud vašich investícií nebol by takýto istý? Teraz je potrebné využiť tú možnosť, keď ešte spoločnosti v startupe. Prečo? No, pozrite sa, Zuckerberg pripravoval Facebook 7 rokov. Takže toto bol uzavretý startup. Nebol verejný, tam sa nedalo verejne investovať. Povedať si, áno, tak tento projekt je fantastický, lebo zapojí sa celý svet. Nebola žiadna propagácia robená. On to robil na jednej univerzite v Amerike, potom spojil druhú univerzitu. A tak začal fungovať Facebook. Najprv komunikáciu študentov medzi seba z dvoch univerzit. 7 rokov tento projekt bol v startupe, kde podieli, kde sa mohlo investovať, mali minimálnu cenu.
Ale nemohlo sa, lebo to bol klóster. Až v roku 2012, keď spoločnosť Facebook ohlásila IPO, Initial Public Offering, keď išla na burzu, už vtedy sa mohlo investovať. Už teraz sa neinvestuje do akcií Facebooku. Teda momentálne hodnota je nejakých $70. Ale tí, ktorí o tom vedeli a podporovali Zuckerberg, tu v začiatku, tiež získali veľké balíky akcií za ceny. My sme tú možnosť nemali. Spoločnosť Skyway vám dáva tú možnosť investovať už teraz v startup. Tento rok je veľmi významným rokom pre spoločnosti Skyway, nakoľko v júli sa prevedie ponuka našich tokenov, SVG tokenov. Ponuky je zatiaľ v prvej fáze za $60 miliónov. Ovplyvní to veľmi dĺžku startupu, dĺžku doby. Môže sa stať, že 15 etap už ani nebude. Všetko závisí, aké zdroje bude spoločnosť mať v dispozícii na ukončenie tých aktív, ktoré sú popísané. Budem o tom hovoriť dneska večer o 20. hodine. Čiže pripomeňte to vašim známym príbuzným priateľom, aby sa pripojili na večerný webinár špeciál. Spomeňte si na Facebook. Ja stále hovorím, že takéto príležitosti prichádzajú raz za 100 rokov, ale je to potrebné využiť. Čo vám ponúka naša spoločnosť? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň. Hovoríte si, že ja veď teraz nemám na investíciu, však je kríza. My vás naučíme. Ako mať dodatočný príjem, potom si môžete urobiť investície. A my sa zabezpečiť do budúcnosti. Tak som hovoril v úvode, teraz ešte máme čas. Trošku čas. Že túto možnosť ponúkame pre obidve skupiny. Lebo ja momentálne delím ľudí do dvoch skupín, hľadiska toho, o čom hovorím. Sú to ľudia, ktorí žijú z mesiaca na mesiac. Ale by chceli proste riešiť svoju situáciu a nemajú na to zdroje. Je potrebné zabezpečiť rodinu a tak ďalej. Len teraz, keď veľa ľudí prišlo do prácu alebo zarába menej, má 60% platu, 80% platu. A čo bude ďalej? Čo bude po koronavíruse? Ako sa pripraviť na to obdobie? My vás naučíme, ako zarobiť peniaze, ako robiť investície. A druhá skupina, ktorá má peniaze, ktorá ušetrila, tí ľudia tiež rozmýšľajú, kde investovať, však nechcú prísť o svoje úspory. Nechcú prísť o svoje peniaze, ktoré majú na účtu banka. Lebo pozor na banky. Tiež je možnosť. Čiže o tomto večer dnes o všetkom budem hovoriť. Vieme zabezpečiť rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín 7 dní. Aby ste si nemysleli, že len tuto ja robím nejakú bububu. Doteraz viac ako 400 tisíc investorov investovalo do tohto projektu. Po celom svete. Viac ako 170 krajín sveta. Pretože je to aj vaša životná šanca. Záleží to len od vás. Čo spočívajú vaše výhody? Váš podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. To znamená, že ja ako kreditor projektu, ako investor, som co-owner, spolumajiteľ technológií. Hovoril som o dividendách a dneska večer špeciálne budem hovoriť o dividendách. V prípade úspešnej realizácie projektu, každý z nás, ktorý je kreditor spoločnosti, sa budeme môcť získať dividendy z podielu zisku z projektov spoločnosti. A ja vás ubezpečujem, že tie zisky nebudú nízke. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, respektíve krajších podielov.
Koniec koncov to už urobila v októbri 2018, keď dala možnosť 5 000 investorom, aby si odpredali svoje podiely, spoločnosti vykúpila 10-násobným ziskom. To znamená, tí ľudia dostali 10-krát viac ako zainvestovali pred niekoľkými rokmi. A tie sú vašim majetkom. Každý z kreditujúci, každý z investorov je zapísaný v registri investorov. Jak to môžete preniesť na svoje deti, vnúčata ako dedictvo. A tým ich viete zabezpečiť. Preto aj akcie na burze, vy s tým akciami robíte, čo chcete. Samozrejme, že v tej prvej fáze tam nejaké obmedzenie, 180 dní, alebo koľko podľa zákona, sa s tým akciami nemôže hýbať. Ale sú napríklad vaše. A potom to termíne s tým môžete robiť, čo chcete. Časť odpredať. Časť si nechať na dividend alebo odpredať celé množstvo. Záleží na od vás. Ale toto je spôsob ochrany a hodnoty vášho kapitála, zvýšenia dokonca hodnoty vášho kapitála. Čiže rozhodnite sa správne. Ja hovorím jedno, že čakajú nás ohromné projekty. Spoločnosť Skyway nie len o doprave. Spoločnosť Skyway je o životnom prostredí. Spoločnosť Skyway je o tom, ako zmeniť svet lepšie. Za chvíľu budeme budovať inteligentné mesta pre lepší život nás a našich detí. Máte možnosť sa zapojiť. To, čo by ste teraz mali urobiť, alebo čo vám odporúčame, spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento informačný webinár. Dohodnite sa s nimi, aby vám zriadili vaše internetové kabinety, také internetové ofisy. To zriadenie je úplne zdarma, bez nejakých podmienok. Ale získate všetky informácie, získate popis technológie, získate popis o tých investíciách, získate všetky správy od niekoľko rokov dozadu, získate naše hlavné stránky, kde je popísaný tento projekt. Čiže budete mať tie informácie, ktoré potrebujete na rozumné rozhodnutie. O to nám ide, aby ste sa rozumne rozhodli. Čiže ja vám ďakujem za vašu účasť na dnešnom webinári. Pozývam vás na webinár špeciál, ktorý budem robiť večer o 20. hodine. Ja som včera posielal pozvánky, pošlite ten mail, tie pozvánky, tie linky svojim známym priateľom. Naozaj sa dozviete veľmi dôležité informácie, ktoré je potrebné vedieť pri tomto obchode. Ešte raz vám ďakujem za účasť, prajem vám príjemný dnešný deň a vidíme sa, respektíve vy mňa vidíte a budete ma počuť o 20. hodine večer. Prajem všetko dobré, dovidenia. Thank you.